Na tohoročnej akcii, ktorá trvá 3 dní, učestvuje okolo 100 mladých zo Skocúra, Ďurďova, Ruského Kerestúra, Verbásu, Nového Sádu, Beogradu, táži zo Skragujevcu i druhých mestoch. Akcia uriadovo otvorená na večeršej programy u Dome kultúry a otvoril ju predsedateľ Kocúrského združenia mladých Stevan Samočeta. Účastníkov akcií privítal i predsedateľ obštiny Verbas Milan Glúšac. Opština Verbas generálny sponzor tej akcii a finansijno ju potrebuje i robotné celo za mládež nacionálneho sovitu Rusnácoch, jak i druhí sponzore. Príhodnú programu otverania akcií Daj ty svoju ruku vodzeli Igor Puškaš i Kristina Kovačevič, ktorí i učestvovali u programy, jak i muzičare Michail Ramač i Sanja Divljakovič. Pred programu otvorená výstava maľárkoch i účastnícoch na akcii Aleksandre Samočeta i Jeleny Simonovič. Poznejšie organizovaný koncert bendoch Besne Gliste zo Beogradu i Blow zo Verbasu. Dneška do poladňa všetky účastníky boli rozporedzení na viacej miestoch u Valale, kde mali robotnú akciu, že by sa po poladňu rekreírovali na sportských turníroch, lebo vyraželi svoje umetnícke schopnosti na kreatívnych robotňoch. Poznejšie večer bude otrimaná duchovná meditácia u Rimokatolíckej cerkvi. Jutre deň mladí majú odpočívok i druženie u prírody.